Čo si mala s Dušanom Kajabom? To ty skade vieš. Počul som, ako si sa rozprávala o tom so sestrou, takže vrav. Povedz ľuďom, ktorej influencerke si sa musela ospravedlňovať, inak by ťa vyhodila od stola. Ja som raz reagovala na TikToku na Ja som tam iba opakovala jej slová reálne. A došiel za mňou jeden nemenovaný reper, že nech sa jej ospravedlním, lebo jej frajer mu je ako brat a nemôžem sedieť pri tomto stole, keď proste tu nenastane mier. Prečo sa tváriš, že máš veľa peňazí, keď ti rodičia museli platiť nájom v Bratislave? Prečo ste sa s Rasťom naozaj rozišli? Mali sme ísť spolu bývať do Prahy. Čaute, vítam vás u videa s názvom Tu. Video z roku 2018. Áno. Čaute, ja som Gogo. Dobre. Je to video s názvom Turil, kde mi Majo dáva 20 otázok, hnusných, zákerných, na ktoré musím odpovedať pravdivo. Tak poď do mňa. Teda poď do toho. Akú spoluprácu by si nikdy nezobrala? S kasínom. Aj keď... Hej, s kasínom. Ani keby ti dobre zaplatili? Ani keby mi dobre zaplatili. Musel by byť niekto v rodine veľmi chorý a nemala by som peniaze vtedy. Koľko si najviac zarobila za mesiac? Tipni. Ja viem, 3000? Viac. 5? Viac. 8? Naozaj. Viac. 10? Viac. Klamem. 8. No, 8 asi. Kto z influencerov ti najviac vadí? Bianka Rumanová. Aj keď akože dávala som ju dávnejšie, keď mala titulku v MS s Jovinečkom na storku, ale vtedy mi tak nevadila, keď s ním bola. Ale teraz v poslednej dobe mi extrémne vadí. A extrémne sa smejem dakedy na jej storkách, že kúpila som si dom, prerobila a aj tak v ňom nebývam, že proste úplne také debiliny dáva na storky teraz v poslednej dobe. Raz som s ňou bola naživo na tom fialovom koberci a moja kamoška sedela vedľa mňa a Bianka prišla, postavila, akože prišla, lebo si chcela sadnúť a chcela cez ňu prejsť a nie, že by povedala prepáč, môžem prosím ťa prejsť a teda, ale chytila ju a normálne so stoličkou ju posunula do p***e preč. Hanbíš sa za nejaké svoje videá? Určite, hej. Ja keď s odstupom času pozerám, čo som točila, či už nejaké príbehy alebo len nejaké kecačky na TikToku, to je preboha. Hej. Až by som to v živote nespravila. Videá s tebou by som spravila všetky znovu, ale tie nejaké svoje sama, čo mám, tak to je Ja čo by som nespravil za video, bolo to, jak som cucal vajíčko. Fuj, do p***. A malo to veľa pozretí. To je pravda. Cucal A dostal som za to počítač. Jaj? Sme sa dohodli. Spala si niekedy... Hej, inak počkaj. S Majom, čo mám jedno nechutné video, tak som povedala, že keď to so mňa natočí a vcucne to surové vajce, takže mu kúpim herný počítač a kúpila som ti za to herný počítač. Je to pravda. Dobre, spala si niekedy s nejakým tvojim fanúšikom? Kúkol na Filipa. Tak akože... Bude rozchod po tomto videu? Hej, spala. Každý je môj fanúšik. Každý jeden bol. Ja nie. Zneužívaš toho, že si známa? Ja si myslím, že každý influencer to nejako zneužíva. Takto, mám jedného kamoša influencera, ktorý mi napísal minulý rok po Vianociach, že koľko darčekov si vybavila na spoluprácu. Povieš ma? Nie. Okay. A ja, že žiadny, že všetky som kúpila. A on, že no ja som všetky vybavil na spoluprácu. A vtedy som si povedala, že aha. Takže som začala, že Majo potrebuje herný stolík. Tak preto ho mám. Ale nie, však si zober, že aj keď na nejaké ubytko ideme, alebo nejaký hotel, tak akože jasné, že im ponúknem, ale to není, že to mám zadarmo, proste ja tam prídem, natočím, postrihám to, vymyslím to, takže... Môj život je klamstvo. Čo? Môj život je klamstvo po tomto. Prečo? Si myslel, že som ti ten stolík kúpila. A vlastne, hej, ty si ako žgrhlavé. Ja nie som, ja som posledný človek, čo je žgrhlavý. Tak mi daj z toho. Ďalšia otázka. Myslíš si, že si dobrá sestra? Pravda. Si pripravoval na túto otázku? No, povedz pravdu. Mohla by som byť lepšia. Som dobrá v tom,
že čo No potrebuješ, tak toto ma fakt zaujíma. som dobrá v tom, že čo potrebuješ, tak ti dám, či akože materiálne veci. Či som zlá? Akože dobre, Zdržím sa odpovede. Som zlá sestra podľa mňa v tom, hej, že spolu netrávime toľko času a že skôr... Vďaka Bohu. Ďalšia otázka. Ja toto, nejdem točiť, ja som chcela niečo citové povedať. Mám ťa na háku. Ako mám s tým robiť nejaké video? Pozrite sa za tie odpovede. Veď jasné, že toto Hero bude mať 10 minút. Keby nie sú sociálne siete, čo by si robila? Masérku. To, čo mám vyštudované. A možno, keby nie som influencer, tak dokončím vysokú školu a robím marketing. Čo sa smeješ? Si mama dupa na vysokú. Som bola v 3. ročníku, bakalárku som mala odovzdávať. Ty ani nevieš o mne nič. A vidíte, to je Nezajímam sa. Zlý vzťah. My máme taký pracovný vzťah, Majo. Potočiť, idem točiť. Aká je moja obľúbená farba? Čierna. Dobre, Ružová. ale takto si tým teda nehrám. Ktorý influencer je, vrávite, úplne iný než na Instagrame? Skoro každý. Akože málo influencerov je takých, že si Ale tak povieš... daj jednoho. Aspoň. Nejdem menovať, ale už toto, čo poviem, podľa mňa budú vedieť. Je taký párik, ktorý sa úplne prezentuje, jak sa ľúbia, jak spolu chodia na výlety, jak si kúpili byt. A bola som s nimi raz von, na jednom festivale a proste on jej tam nadával do štetiek, kúriev, potom vyvolával mame, nech jej ona niečo povie, nechceli s nami na ubytko. Proste ona revala v kuse kvôli nemu a hej, takže proste tento párik, čo sa prezentuje ako najlepší, tak v realite to je tornádo emócií. Zdravím ich. Dúfam, že to pozerajú. A dúfam, že už odteraz ťa nesnašajú. Názov na to, že ťa ľudia sledujú kvôli mne. Tak hej, som si toho vedomá. My keď sme mali vtedy ten Oxo drink, tak som urobila, že jeden môj, jeden tvoj a tvoj sa predával oveľa viac. A všade, kde idem, na každú akciu, aj keď len po meste idem, tak ma ľudia zastavia. Nie, že James, ako sa máš, ale ako sa má brat, je to strašný frajer, pozdrav ho, tebe to vstúplo do hlavy, čo? V škole ti niečo vravia za to? Nie. Vnímajú ťa? Ako na začiatku, hej, teraz už nie. Hej? Nechcú ťa ženiť kvôli tomu? Cashby. Priznaj sa, sú naše videá vymyslené? No podľa toho, jak to zoberieme. Začalo to tak, že to nebolo vôbec nahrané, že Majo mi prišiel na stream a začal tam plieskať tieto bomby. Tak som to proste len dala von, videla som, že sa to ľuďom páči. Tak potom, hej, začali sme to nahrávať, lebo už to bolo mimo streamu, už som prestala streamovať. Ale všetko to bolo zo života. Aj to naše posledné video, že výhoda byť adoptovaný je v tom, že mňa si mohli vybrať. Všetky tie veci sa proste stali, že to je v našej bežnej konverzácii. To som ti u obeda povedal. Hej, u obeda si mi to povedal. A proste keď niečo takéto sa stane, tak iba poviem, OK, dáme to do videa. Takže vlastne je to real, ale samozrejme je to nahrané. Pridám ešte jednu otázku. Hej. No. Prečo si prestala streamovať? Alebo že plánuješ ešte niekedy streamovať? Tak. Plánujem. A prestala som, lebo som bola na výške, potom v robote a už som cítila, že ma to tak nenaplňa ako dakedy. Ak niekto povie, že som to robila kvôli peniazom, tak to vôbec, ja som to mala skôr ako hobby. Ja ti vravím, že... Tak ak si to mala ako hobby, tak peniaze si mohla dávať mňa a robiť to ďalej. Nemala som z toho peniaze. Vieš, kedy som z toho mala peniaze? Keď som tam napríklad dala nejaký donate goal, že... Keď som nemala počítač, keď som streamovala na mobil, tak som tam dala, že na nový počítač a ľudia sa mi vyzbierali vtedy, aby sme mohli hrávať hry a tak ďalej. Takže som tým chcela len povedať to, že keď som mala z toho streamu peniaze, tak vždy vedeli ľudia, kam idú. Či to bol môj nový počítač, či to bol mobil pre teba vtedy. Som nejak nezarábala, chápeš? Čo, nevieš čítať? Počkaj, ja sa to snažím tak, aby som nečítal. Jaj, no, prečítaj si to. Majo má onú dysgrafiu, či čo je to? Dysgrafiu mám, ADHD mám. Tu máš všetko, je to vidno. To dnešné deti do Boha. Za mojej čias ani také nebolo. Máš pocit, že sa doma fakt poznáme, alebo len bavíme spolu?
Podľa mňa sa nepoznáme. Až tak. Ďaká Bohu. Ale tak si zober, že veľa vecí o sebe nevieme. Veď ja keď som nebola mesiac doma, ty si mi po mesiaci zavolal, že a kde si šla? Už som ťa dlho nevidel, nepočul som ťa z izby. Chápeš? Proste po mesiaci mi Čávo zavolá, že a ty kde si? Dlho som ťa nevidel v dome. Ale tak užíval som si. Akože, aspoň nikto večer nekričal, že hral CSGO. Dobre. Aspoň som sa vedel vyspať konečne. Tebe nechýba také, že sa nerozprávame, že ako sa máš? Nie. Čo? Dobre. Možno. Možno. Že sa nezaujímame tak o seba. Akože, neviem, nie je to jedno. Naozaj? No. My sme celkovo takí súrodenci, že žijeme v jednom dome, keď niečo treba, tak si pomôžeme, ale nie sme nejakí, že sa rozprávame. Dobre, ja so sestrou ešte hej niekedy, ale my máme akú konverzáciu? Keď idem okolo večer, okolo tej polnoci, idem si napustiť vodu, tak Hej, zastaví sa v mojej izbe a sem tam prebereme niečo, čo hráš, čo ty hráš, a to je koniec. keď ťa opustilo toľko chlapcov, tak aj napriek tomu si myslíš, že ti to s Filipom vydrží? No. Áno. Prečo? Áno. Lebo toto je iné. Toto je iné. To som Myslím už si, počul. že hej. To som už počul. Nie, naozaj, neviem vám to opísať. Je to iné. Predtým som mala som, Čau Filip! on je môj tretí vzťah. Prvý bol, Do tretí sa vyžal dobre. áno, prvý bol úplne, že toxic hnusný z jeho strany. Druhý bol s Rasťom a som povedala, že v To bol živote... frajer. Ale Vedel dobre tancovať, keď bol opitý. som povedala, že v živote už nebudem so žiadnym influencerom ani s niekým takýmto známym, lebo to je... Ako niektorí influencerky povedia, že chlapi, fú, neviem čo, aj tak proste potrebujú nejakého chlapa, aby sa vyšvihli a stali sa známe, proste úplne, z tohto mám také nervy, že je dosť takých báb, že sa na ju pozrieš a že a čomu sa ona venuje? Ona chodila s hentým. Vieš, že reálne nemáš nič proste, nemáš žiadnu osobnosť, ty si proste iba prívesok. To by som nechcel. Nie, je to trápne, rozohnila som sa, pokračuj. Kedy si dáš konečne spraviť cecky? Mám zlé cecky. Hej. Čo to je otázka, kámo? To nie je otázka. Keď budem mať 500 ľudí na Hero Hero, si dám spraviť cecky. Zaplatím si to z toho, Majo. A budeš prvý, čo ich A mne? Ale nič. A mne nedáš niečo? Tebe zaplatím logopedičku. Posledná otázka. Si tehotná? Radosť s tebou robiť. Keďby môžem povedať to isté. No dobre, teraz aby som nebol zlý, povedz nám niečo pekné o sebe. No tak napríklad to, že